Dámy a páni, vítajte na našej prezentácii, ktorá teda bude hovoriť o havarijnej oprave kompresora s jeho následným revampom alebo nejakým vylepšením. Dovolte mi, aby som na úvod predstavil našu spoločnosť v krátkosti. Sme 100% dcerskou firmou spoločnosti Slovnaft a zaoberáme sa údržbou strojno-technologických zariadení. Tieto opravy sa snažíme ponímať komplexne, máme v podstate aj komplexné zastúpenie odborníkov. Vieme takéto opravu poňať naozaj z hľadiska strojného, z hľadiska elektro, MAR, z hľadiska potrubarčiny, z hľadiska vibrodiagnostiky, takisto aj nejaké PLC systémy a riadiace systémy. Zahrňajú aj teda MTEL a nejaké strojové učenia a tú umelú inteligenciu, ktorá teda dneska sa dostáva do popredia. Táto oprava bude hovoriť o oprave kompresora, o 6-valcovom kompresore, ktorý je u nás na prevádzke Hydrokrak. Je to kompresor z 90. rokov konštrukcie ČKD, ležatý boxer kompresor 6-valcový, ktorý je v podstate srdcom vodíkového okruhu rafinérie. Môj kolega vám teraz približí niečo z histórie stroja a nejakú analýzu tých prvých problémov, ktoré prichádzali. Takže na týchto obrázkoch už vidíte vlastne, s akými problémami sa začal potýkať ten stroj po tom prevádzkovaní, kedy ho osadili v 90. rokoch a dostal sa do dobrej formy, takže behom času a prevádzkovania takého, na aký ho používali, sa dostal do stavu, kedy začali sa prejavovať vážne poruchy. Došlo až k zalomeniu klukového riadela. Na obrázku je brúsenie alebo oprava čapov klukového riadela. Po týchto fatálnych chybách nám náš zákazník vydal určitú požiadavku zmonitorovať všetky alebo spraviť nejakú retrospektívu porúch, kde sa prejavili, v akom čase a vlastne s týmto zadaním sme začali vytvárať určitý zoznam porúch a následných oprav, ktorý tento zoznam a všetky naše poznatky, či už z diagnostiky alebo z prevádzkovania, sme z toho spravili určitú správu. Tuto na obrázku vidíte vlastne degradáciu hlavných ložísk, kde nám začala vypadávať kompozícia na 3. stupni. Takže tieto všetky poznatky sme zhromaždili, odovzdali sme ich Slovnaftu a v spolupráci so slovnaftárskym inžinieringom sme ich odovzdali výrobcovi kompresora, u ktorého si Slovnaft objednal tzv. Prepočet alebo upgrade kompresora. Na tomto obrázku je vidieť vlastne, kontrolujeme geometriu klukovej skrine a protokol z posúdenia základov kompresora. V tom protokole sa píše, že kompresory sa dostali do takého stavu, že nám sadli základy a tým sa skrížila kluková skriňa a následne sa zmenili aj geometrické pomery voči válcom. Tuto sú obrázky vlastne z kontroly samotnej skrine a z kontroly geometrie válcov. Na základe týchto informácií spoločnosť Howden, následníkom ČKD výrobcu, nám spravila tzv. Prepočet kompresora, v ktorom boli vlastne zanesené doporučenia a idei na to, aby sme mohli ten stroj dostať do novej kondície. A to bolo počiatkom vlastne procesu, kedy sme začali vytvárať ako inžinierim technickú dokumentáciu v úzkej spolupráci s výrobcom, so spoločnosťou ČKD Howden, a kde sme postupnými krokmi najprv poupravovali válce a diely, ktoré boli statické. Na to sme najprv vytvorili túto technickú dokumentáciu, ktorá sa následne zabudovávala. Tuto už vidíme vlastne, že sme začali zabudovať aj veci ohľadom MAR. Museli sme kompletne vymeniť ventilové veka, do ktorých sa zabudovali nové snímacie zariadenia. Po tejto príprave, ktorá trvala dlhší čas, prišlo na konečnú fázu, keď sa zabudovalo MAR zariadenie. Vlastne celá táto oprava bola podložená celým updateom aj teda časti MAR, pretože z toho vychádzal celý tento update. V zásade od začiatku, od výroby, od konštrukcie toho kompresora on mal osadené iba teplotné
sondy na kľúkovom mechanizme, teda na hlavných ložiskách a na veľkých hojničných ložiskách. Tieto boli teda doplnené o teplotné merania a odbery priamo na ventiloch, o teplotné sondy na malom hojničnom oku. Doplnili sa samozrejme vibračné sondy na válcoch a na krížakových vedeniach. Doplnili sa takisto odbery tlakov priamo na ventily, čo nám teda ukazovalo nejaké reálnejšie dáta a hlavne aj padanie piesnice, čo nám teda dávalo potom nejakú informáciu o nejakú spätnú väzbu o správnosti tej opravy. Tuto vlastne vidíme záber na systém 1, náš monitorovací systém tohto kompresora o všetky monitorované parametre. Sú tam teploty, ako som už spomínal, padanie piesnice, tlaky, odbery tlakov priamo na ventiloch a mnohé iné sledované parametre. A čo je možno takou špecialitou v rámci celej rafinérie, tento kompresor v podstate sa opakovane dialo, že havarovával z dôvodu, kedy laicky povedané druhý stupeň predbehol prvým a teda máme tu aj monitorovanie medzistupňových tlakov, ktoré nám potom dávajú veľmi dobrú spätnú väzbu pri zábehu toho kompresora, pri nábehoch a teda nejaké veľmi presné sledovanie pre ten samotný nábeh. Nasledovala posledná havária, o ktorej sme sa chceli teda rozprávať. Došlo k opätovnej havárie už konkrétneho kompresora C, pretože táto kompresorovňa má 3 rovnaké kompresory, takže tentokrát nám havaroval kompresor C. A keďže už sme mali všetku tú prípravu za sebou, jednak tú prípravu z hľadiska MAR a ostatných vecí, mohli sme teda spustiť poslednú fázu opravy a to bolo zabudovanie trojkových ložisk, čo bola hlavná idea výrobcu, ako vlastne ten kompresor, ako mu zvýšiť spoľahlivosť a zlepšiť dlhodobé prevádzkovanie. Na obrázkoch vidíte vlastne ten popis tej havárie, najprv prvotný popis, potom rozobratie jednotlivých porúch, ktoré tam boli, ktoré sme za znovu identifikovali, akože sú to opäť tie isté poruchy na tých hlavných ložiskách, hojničných ložiskách 3. stupňa, pri ktorých vlastne ten kompresor nedokázal tlačil vlastne do plných, nedokázal spracovať to, čo dával druhý stupeň 3. Z toho vyplynuli určité teda ešte závery, s ktorými sme išli do rozoberania toho kompresora C, aby sme mohli vlastne lepšie ešte zdiagnostikovať všetky poškodenia. Potom, ako sme ho rozobrali, zistili sme ešte zbytok tých podrobností a ponúkli sme zákazníkovi teda návrh na to, aby sme mohli ukončiť ten prerod tých kompresorov na tú novú generáciu, na zabudovanie tých trojkových ložísk a zvýšenie tuhosti celej tej konštrukcie, kde nám to teda zákazník povolil. V podstate MAO spracovalo určitý plán opravy. Spracovali sme časový plán, čiže harmonogram opravy, technológiu opravy. Následne sme sa spustili do opravy vlastne s tým, že ideme zaviesť novú technológiu. Takáto oprava teda z hľadiska tej svojej komplexnosti toho stroja zahŕňa mnohé merania, mnohé prípravy a mnoho inšpekcie. A teda tá komplexnosť z našej strany pri tej oprave zahŕňa samozrejme vypracovanie k tomu dokumentácie, ako môžete vidieť. Toto je len časť zo správy, ktorú v podstate k takej oprave poskytujeme vždycky. A tá správa štandardne hovorí v podstate o nejakých tých meraných parametroch. V tomto prípade to napríklad bolo teda meranie kľúkového hriadelu, kde sa merá v podstate rozklep tejto kľúky, takisto ako so spojkovaním aj po rozpojkovaní, aby sme mali nejaké referenčné hodnoty. Meriame v podstate ojnice, či je ojnica prehnutá, či je ojnica natiahnutá, či je tá geometria správna, paralelita samozrejme otvorov. Potom ojničné skrutky, natiahnutie ojničnej skrutky sa meria a zaznamenáva, vyraďujú sa potom skrutky, ktoré sú teda mimo nejakého predpisu výrobcu. Samozrejme geometria vo válci, geometria v krížiakovom vedení a to nám v podstate dáva akúsi skúšku správnosti pri poskladaní, pri spätnej montáži toho stroja, či teda sme v správnej geometrii a či sme v správnych hodnotách. A vlastne toto je taký ako keby výstup k tej celej oprave,
kde v podstate si to vieme zhodnotiť, čo sa všetko urobilo, čo sa všetko nameralo a v podstate na akých hodnotách máme to zariadenie poskladané. Ako môžete na ďalšej snímke teda vidieť, tu sú tiež v podstate k pohyblivým častiam nejaké dokumentácie a nejaké merania. Teda pri piestnici ešte by som možno doplnil aj hádzavosť, potom olejové plynové upchávky, ich vôle. Je toho naozaj spústa a teda snažíme sa tú opravu ponímať komplexne, to znamená, že ísť naozaj do detailov a aby to v podstate malo taký nejaký ucelený obraz o tom zariadení. Takisto súčasťou týchto správ sú vždy aj dokumenty, ktoré potom zahŕňajú ostatné profesie ako MAR protokoly, elektro a jednoducho všetko, čo v tej oprave sa robilo a nejaké protokoly, ktoré sa merali aj možno nejakými tretími stranami. Čiže oprava sa spustila, ten priebeh ste videli, zabudovala sa nová kľúka, nové trojkovové hlavné ložiska, ojničné ložiska, obidve. Urobila sa geometria stroja, všetko bolo v podstate na novo postavené. Tuto nám pri predošlom zabudovaní chcel som vám ukázať, že vznikol určitý problém, pretože ten kompresor sa dostáva do inej tuhosti, tak nám vzniknú občas vibrácie, ktoré potrebujeme zasa vyriešiť. Riešime to s externým dodávateľom, s treťou stranou, kde sa v podstate okamžite spracuje návrh. Tuto je vidieť akože návrh, ako urobiť väčšiu tuhosť na tej časti toho zariadenia, kde sa prejavila tá vibrácia. Následne sa dostávame k tým kontrolovaným chodom, kde vlastne odídeme od zariadenia, až keď je kompletne zmonitorované, nabehnuté, je na tlakoch, na teplotách, zákazník povie, že je spokojný a vtedy má ho odchádza od zariadenia a ukončuje zákazku. Myslím si, že to by bolo asi tak zhruba skôtske všetko o tej oprave. Ten tím, ktorý sa na tej oprave podiela, by som chcel ešte povedať, že je veľmi, veľmi široký, ale žiadnu opravu nezačneme, alebo začína sa každá oprava vibrodiagnostickou správou. Každá oprava rotačného stroja a náš návrh našej spoločnosti začína tým, že vlastne vibrodiagnostické oddelenie MAO nám vypracuje správu a na základe tej správy vlastne tento celý tím, ktorý je na záverečnej fotografii, rozbehne opravu, pripraví ju a úspešne ukončí. Ja by som doplnil, že na fotke je teda len časť tímu, ktorá sa zúčastnila konkrétnej akcie. Je to naozaj veľká teda firma, veľa oddelení, ktoré sa na tom podielajú, veľa profesí a veľa úsilia, ktoré do toho ide a teda dúfajú vždycky ten najlepší výsledok. Veľmi pekne vám ďakujeme za pozornosť a za váš čas. Ďakujem pekne aj ja, zástupcom spoločnosti SMAO. Dámy a páni, sú nejaké otázky? Jožko Vyžďák. Jedna pripomienka. Nie je to rotačný stroj, je to stroj s vratným pohybom, to je prvá vec. Pre informáciu kompresorárov. A druhá vec. Spomínali ste, že tretí stupeň nedokázal spracovať to, čo mu druhý dal. Ale to nebola porucha ložiska hlavného. To znamená, musela tam byť ďalšia porucha niekde, procesná, to znamená buď chladič zanesený, alebo nejaká prekážka v prietoku za tretím stupňom. To znamená, ako ste na to prišli, či meraním dynamických tlakov, alebo čím ste na to prišli? Takže vlastne nebola to tá porucha, a správne hovoríte, vlastne tým procesom tej kontroly toho zariadenia a diagnostiky sa došlo na to, že prevádzkovateľ si pomáhal tým, že výkon týchto strojov presahoval požiadavku a prebytočný tak prepúšťal vratkou naspäť na sane. Keďže to je stroj, ktorý sa domazáva, tak vlastne ten výstupný vodík, ktorý išiel z výtlaku, bol významne kontaminovaný olejom. Nezabezpečil si zákazník odlučovanie na takej úrovni, aby sa to mazivo dostalo späť na prvý stupeň. Druhý stupeň, tento kompresor má zvláštne riešený, že ho má veľký a tretí stupeň samozrejme musí vytvárať tlak, tak tam to nestihal spracovať to, čo mu tam dohadzoval aj s tým olejom, čiže on začal búšiť a rozbil nám ten tretí stupeň. Takže to je prvotná príčina poruchy a tu ste ako odstránili? Prvotnú príčinu poruchy sme odstránili tým, že ako ste si všimli, pokúsili sme sa, alebo zmenili, alebo zákazník prijal túto kritiku a zmenil reguláciu toho stroja. Na kompresor A sa namontoval hydrokom, ten hydrokom vlastne reguluje plynulé sánie a
Ďakujem pekne.